Dnes varíme mäsové guľky s rajčinou, šťavou a pečenou šalotkou. Do rozhoriatej pánvice pridáme nakrájané paradajky v šupke, polejeme ich olivovým olejom, zalejeme vodou a necháme zovrieť. Keď sú v rozvarenom stave, prepasírujeme ich cez sito. Do šťavy pridáme olivový olej, morskú soľ, cukor a necháme v tejto zmesi vyluhovať bazálku, ktorú len pošúchame medzi dlaňami. K pomletému hovädziemu mäsu pridáme dižonskú horčicu, vajíčko, olivový olej, nastrúhaný zemiak a všetko spolu zamiešame. Dochutíme morskou solou a čiernym korením. Z tejto zmesi vytvarujeme guľky, ktoré dáme piecť na panvicu so šalotkou a čili na 180 stupňov. Keď sú karbonátky hotové, vyberieme ich z rúry, pridáme kúsok masla a dopekáme ich, pokiaľ sa maslo nespečie. Servírujeme tak, že naražeme brusketu, pridáme šťavu z paradajok, karbonátky so šalotkou, dochutíme čili, ozdobíme bazálkou a polejeme olivovým olejom. Dobrú chuť!